Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom videu bezplatnej časti tréningu Predaj na Rubik, v ktorom sa naučíte, ako docieliť, aby vďaka webu vám klienti začali sami volať. V tomto videu sa naučíte, ako dosiahnuť, aby na váš web chodili stovky potenciálnych klientov a vy ste vďaka webu zarábali viacej peňazí. Keď som pred niekoľkými rokmi dosiahol to, že môj web mi začal zarábať peniaze, tak som začal rozmýšľať nad tým, ako dosiahnem, aby som zarábal ešte viacej peniazy z toho webu. A napadla ma vtedy jedna vec, a to je vzorec úspechu. Ja už som o tom vzorci úspechu hovoril, že pozostáva z dvoch častí, a to je schopnosť predávať a návštevnosť. Vtedy som prišiel na nápad, že na to, ako môžem získať ešte viacej klientov z webu, je zvýšiť návštevnosť mojej stránky potenciálnymi klientami. Keď som sa do toho pustil intenzívne, tak za 12 mesiacov sa mi podarilo zvýšiť návštevnosť môjho webu z 5181 na 19 716 návštevníkov. Čo to spôsobilo? Že podobne ako návštevnosť môjho webu narástli aj moje príjmy. Chceli by ste aj vy mať vyššiu návštevnosť a vyššie príjmy z webu? Tak dopozerajte toto video do konca. Vo videu sa naučíte, aké dve stratégie môžete použiť na to, aby ste navýšili počet návštevníkov vášho webu. Taktiež, čo je podstatné, aby viacej ľudí chodilo na váš web, a konkrétnu taktiku, ktorú môžete hneď zajtra použiť, aby ste mali viacej potenciálnych klientov na vašom webe. To, čo ale odo mňa nečakajte, nejaký rýchly návod na zbohatnutie. Bohužiaľ, také niečo ja nemám. To, čo vás ale budem učiť v tomto videu, sám používam alebo používajú moji klienti a pomáha im to, aby mali viacej ľudí na svojom webe a aby im web viacej zarábal. Moje meno je Martin Mážar a pomáham obchodníkom a podnikateľom zvyšovať predaj, aby za ten istý čas práce zarobili viacej peňazí. Keď chcete dostať návštevníkov na váš web, tak máte na výber dve stratégie. Poďme sa teraz na ne pozrieť. Tou prvou stratégiou je, že si za návštevníka zaplatíte, teda je to platená stratégia. V praxi to znamená, že si kúpite reklamu napríklad na Facebooku, v Google, alebo si kúpite banner na nejakom webe, ktorý navštevujú vaši potenciálni klienti. Druhá stratégia, ktorá je populárnejšia než táto platená stratégia, je to stratégia, kde získavate návštevníkov zdarma. Tá spočíva v tom, že robíte opatrenia na to, aby na váš web prišli ľudia a vy ste za to nemuseli platiť. Táto stratégia je o mnoho viacej obľúbená práve u ľudí, ktorí začínajú na webe. Keď chcete dostať zdarma návštevníkom na váš web, tak musíte dať ľuďom presne to, čo vyhľadávajú. Mám na vás otázku. Čo najčastejšie vyhľadávate vy na internete? U väčšiny ľudí sú to dve veci. Tou prvou vecou je zábava a tou druhou vecou sú informácie. Preto stránky, ktoré dávajú na svoj web zábavné veci alebo dávajú na svoj web informácie, sú často najnavštevovanejšie. A preto aj vy, pokiaľ chcete, aby váš web bol navštevovaný, tak musíte na svoj web dávať buď zábavné veci, alebo informácie. Nechcem teraz tým povedať, aby ste napríklad na svoj web o chudnutí písali nejaké vtipy, alebo aby ste tam pridávali zábavné videá, ale aby ste to urobili tak, že tam budete písať články alebo dávať tipy, ktoré súvisia s chudnutím, teda súvisia s tou vašou témou. Lebo takto dosiahnete to, že na váš web prídu práve vaši potenciálni klienti. Takže základnou stratégiou, ako dostať ľudí zdarma na váš web, je, že tam budete písať články z vašej oblasti. Keby som to mal k niečomu prirovnať, tak články na webe plnia podobnú úlohu ako výklad pri kamenných obchodoch. Úlohou výkladu pri kamenných obchodoch je pritiahnuť ľudí do predajne a úlohou článkov je pritiahnuť ľudí na web. Takže presne tá istá úloha. Preto pokiaľ chcete, aby na váš web chodilo viacej ľudí, tak začnite písať články. Nie je však jedno, o čom píšete články. Väčšina ľudí píše články náhodne, teda čo im napadne, alebo píšu články o tom, o čom si myslia, že by ich potenciálnych klientov mohlo zaujímať. Ale je veľký rozdiel medzi tým, čo ľudí reálne zaujíma, a medzi tým, čo by ich mohlo zaujímať.
Pokiaľ budete písať články náhodne, teda len o tom, čo by vašich klientov mohlo zaujímať, tak častokrát netrafíte to, čo ich reálne zaujíma a na váš web nebudú ľudia chodiť vo veľkých masách alebo vo veľkých počtov. Preto treba vždy písať o tom, čo ľudí reálne zaujíma. Možno teraz si hovoríte, no dobre Martin, ale ako zistím, čo ľudí reálne zaujíma? Existuje na to viacero spôsobov. My si ukážeme v tomto videu ten najjednoduchší. Môžete to urobiť veľmi ľahko. Choďte do Google a do Google zadajte vaše kľúčové slovo, teda vašu tému. Napríklad, ak by ste mali web, ktorý sa týka chudnutia, tak by ste mohli zadať do Google chudnutie a potom do úvodzoviek by ste dali najčítanejšie články. Čo urobí Google? Google vám vyhodí weby vašich konkurentov, ktorí majú uverejnené na svojich weboch sekciu najlepšie články. A vy tam vidíte všetky ich najlepšie články, teda články, ktoré zaujímajú vašich potenciálnych klientov. No a čo môžete spraviť? Prečítate si daný článok a potom na svojom webe napíšete článok na rovnakú alebo podobnú tému. Pozor! Nechcem týmto hovoriť alebo vás navádzať k tomu, aby ste kopírovali článok. To určite nie. Len si odtiaľ zoberte tému a potom na vlastnom webe napíšte vlastný článok na základe vlastných skúseností. A ideálne, keď ten váš článok pôjde viacej do hĺbky a bude ešte lepší než pôvodný článok vašej konkurencie. Takto dosiahnete, že budete písať o tom, čo ľudí zaujíma a potom následne viacej ľudí bude chodiť na váš web. Samozrejme, tých spôsobov, ako zistiť, čo ľudí zaujíma, je viac, ale toto je naozaj najjednoduchší. Ja ešte používam iný spôsob a to je, že pomocou jedného nástroja zistujem, čo ľudia vyhľadávajú v Google a ako často. A na túto tému píšem články. Keďže ale máme obmedzený čas a toto už je trošku náročnejší postup, tak ho učím v prémiovej časti kurzu Predaj na ruby. Je tu ešte jedna dôležitá vec, ktorá má vplyv na to, koľko návštevníkov získate. Zaujíma vás, čo to je? Je to to, čo urobíte potom, čo napíšete článok. Väčšina ľudí, ktorí napíšu článok, tak potom doma sedia a čakajú, koľko ľudí príde na ich web. Tí úspešní internetoví podnikatelia to robia tak, že keď napíšu článok, tak sa pustia do jeho propagácie. Áno, správne počujete, pustia sa do propagácie článku. Propagovať článok je veľmi jednoduché. Na internete sú miesta, kde sa združujú vaši potenciálni klienti. Ja tieto miesta nazývam ložiská klientov. Väčšinou v týchto ložiskách klientov je veľký počet vašich potenciálnych klientov, často desiatky, stovky, niekedy aj tisíce potenciálnych klientov. Tieto ložiská môžete využiť na to, aby ste tam spropagovali váš článok. Takýmito ložiskami sú napríklad facebookové skupiny alebo internetové fóra. Poďme si teraz na praktickom príklade ukázať, ako tieto facebookové skupiny alebo internetové fóra môžete použiť na zvýšenie návštevnosti vášho webu. Tu je príklad Dušana Daniela, ktorý má web o MLM. Dušan vždy, keď napíše článok, tak ho pridá do facebookových skupín. Druhý príklad je Ľubomír Špetko. Ten čo urobil? Keď napísal článok, tak ho pridal do internetového fóra, v ktorom sa mamičky bavia o tom, aké životné poistenie alebo aké sporenie by mali dať pre svoje dieťa. Vďaka tomuto na jeho web prídu potenciálni klienti a zvýši sa návštevnosť jeho webu. Takže keď to zhrniem, tak na to, aby ste získali na váš web návštevnosť zdarma, tak je potrebné, aby ste písali články. Ale tie články by ste nemali písať o hocičom, ale o tom, čo vašu cieľovú skupinu, alebo teda vašich potenciálnych klientov skutočne zaujíma. Toto zistíte napríklad tým, že do Google zadáte vaše kľúčové slovo, napríklad chudnutie a najčítanejšie články. Vďaka tomu zistíte témy, o ktorých máte písať. Potom, keď napíšete článok, tak je dobré ho ešte spropagovať. Použite na to napríklad facebookové skupiny alebo internetové fóra. Vďaka tomuto získate väčší počet návštevníkov na váš web a nebude vás to stať ani veľa času.
Mať svoj web a využívať ho na získavanie klientov je dnes obrovská príležitosť. Existujú tomu dva dobré dôvody. Tým prvým dôvodom je, že čím ďalej, tým viacej ľudí je dnes na internete a stále tam trávia viac a viac času. Otázka na vás. Koľko času denne vytrávite na internete? Podobne ako vy sú na tom aj vaši potenciálni klienti. Jedno základné obchodnícke pravidlo hovorí: tam, kde sú vaši klienti, tam by ste mali byť aj vy. A dneska sú vaši klienti na internete, takže aj vy by ste mali byť na internete. Ten druhý dôvod, prečo web je obrovská príležitosť, vychádza z citátu Timothy Ferrisa. Timothy Ferris povedal: najlepšia rybačka je tam, kde je najmenej rybárov. No a dneska je najmenej rybárov na internete. Zamyslite sa, koľko konkurentov z vašej oblasti má web? Nie je ich veľa, že? Mám pre vás jednu radu. Pustite sa do vytvárania vašej webovej stránky a využite túto príležitosť. V tomto a v predchádzajúcich dvoch videách ste odo mňa dostali rady a tipy, ako si vytvoriť web, ktorý získava klientov a zarába. Pre tých, ktorí by ste chceli ísť viacej do hĺbky, mám pripravené prémiové videá, v ktorých ideme postupne krok za krokom. Preto sledujte nasledujúce dni svoj e-mail, kde vám pošlem viacej informácií. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu páči sa mi, zdieľajte ho so svojimi priateľmi. Pokiaľ máte na mňa nejakú otázku, tak ju napíšte do komentárov. Zatiaľ sa majte krásne.